Tak, díky Honzovi za skvělou přednášku a zodpovězení Tak jo, děkuji dotazů. moc. A já bych přivítal tady Miška, který si chvilku dá ještě čas, aby si připnul mikrofon. Jsme strašně rádi, že tady Miška Heveryho máme, protože přijel zdaleka. Miško pracuje totiž v Google v Kalifornii a asi ho znáte jako jako otce AngularJS, velmi populárního frameworku. Miško byl zároveň i nejžádanější řečník, když jsme pořádali takovou anketu, dotaz na Devel.cz, aby jsme tady měli, tak prostě Miško byl na prvním místě. Pak ho sice sesadil Aleš Roubíček s jeho recesistickou přednáškou o včeliškách, ale tím bych se netrápil. Miško je tady odborník a bude mít dokonce 2 přednášky. Tato ranní je nazvaná Advanced AngularJS a odpoledne bude povídat ještě o nějaký vizi Angularu do budoucna. Miško bude povídat v angličtině a v češtině. Já to zkusím, já vás zabavím s mou polámanou českoslovenštinou. Tak jo, tak super. Do toho. Já jsem se narodil, slyšíte? Já jsem se narodil na Slovensku, ale jsem odišel, když jsem mal 13 rokov. Ale naštěstí mám českou manželku, tak ta ma do Ústí dotiahne pravidelně. Takže moja českoslovenština ještě jak tak jde. Takže já to zkusím po česky. Uvidíte, budete mít z toho zábavu. Určitě větší než já. AngularJS. Doufám, že znáte, čo to je? Jo, dobrý. Tak já se snažím, budem rozprávat o tom, jak se to vlastně stalo. Tak prvá věc, potřebujete mít data binding. A na to potřebujete, proč mít data binding? Data binding vlastně jde o to, aby jsme mohli oddělit kód od HTML. Jo? Protože keď sú to spojené dokopy, tak sa s tým ťažko programuje, ťažko sa s tým testuje, nemôžeš to dať designerom, aby vám to urodelali. Takže sa snažíme to oddeliť. A data mining je niečo, čo sa zná dlho, ale do web aplikácií to prišlo jenom teď. Takže data mining vlastne máme model v pamäti a ten model bude ovlňovať DOM. Ale v skutočnosti to je opačným smerom v tom, že DOM vie o modeli, ale model nevie o dome. A to je zajímavé, pretože keď model o dome nevie, ako vlastne bude ovplyvňovať ten DOM. V tom je ten celý trik. A náš model musí byť plain old JavaScript. A veľa frameworkov vyžaduje od vás, aby ste tie modely inheritovali z ich base classov, aby ste napísali špeciálne gettery a settery, aby ten framework vedel, kedy sa data zmenia. Problém je, že ten inheritance je expensive, nie ako CPU time, ale ako pre náš mozek je to expensive. Veľa musíme o tom rozmýšľať a jednoducho to není ono. Takže my to chceme urobiť, aby bolo bez nejaký inheritance, to znamená, že hociaký objekt môže byť model. A na to potrebujeme spôsob, ako môžeme detektovať zmeny v modeli. A taky potrebujeme spôsob, jak ľahko môžeme mať expressions, jak to môžeme prečítať, ako môžeme do HTML povedať, ktorú časť toho modelu tam chceme strčiť. Takže potrebujeme mať scope. A scope je vlastne ten kontext, v ktorom sa to prebehne. Scope je vlastne object JavaScript, ako vidíte tam. Scope rovná sa double curly a to je všechno. A model môže byť napríklad, v tomto prípade máme model user, a ten user urobíme nový instance a zapíšeme to do scopu a tým pádom môžeme urobiť double curly na user.fullname a user.username. A jak presne to funguje, vlastne nám ukážem hneď teď. Scope môžeme napísať napríklad double curly name, lenže ten name má iný význam v inom lokalite. To znamená, že napríklad ten name, čo je na vrchu, sa bude čítať z iného miesta, než name, ktorý je v ng-repeat. Pretože ng-repeat bude robiť nové kopie zo seba. Takže na to potrebujeme mať nejaký scope, potrebujeme mať inheritance, pretože keby náhodou ten ng-repeat tam nebyl, tak potrebujeme, aby ten name a ten name prvý na vrchu bol ten istý. Keďže keď je tam ng-repeat, tak sa to mení. To znamená, že potrebujeme mať parent scope a potrebujeme mať child scope. A potrebujeme mať nejakú funkciu, ktorá vie urobiť ten inheritance. Takže to volám zatiaľ len inherit, to vám ukážem o chvíľku. Ale má to také property, že parent.name
keď dáme text parent, tak potom máme expectation, že keď je child.name, tak taky máme z toho prečítať parent. To znamená, že keď child nemá hodnotu name, tak sa to defaultne na parent. Kdežto, keď do child zapíšeme vlastnú hodnotu, tak potom, keď to prečítame, child.name, tak je to child, ale parent sa nesmie prepísať. To znamená, že parent má stále ten istý text. Jak funguje inherit v JavaScript? Vlastne urobíme novú funkciu C a C prototype nastavíme na parent a urobíme instantiation of C, čiže new scene. A tým vlastne dosiahneme to, že child._proto__ je vlastne parent. A tohleto sa volá vlastne prototypical inheritance in JavaScript. To dúfam, že každý pozná. Ne? A dostaneme niečo také, že máme scope na spodku a máme pre každú jednu kópiu li, máme vlastnú child scope. A môžeme prepísať hodnotu, v tom prípade name, bez toho, aby sme prepísali tú hlavnú. Tak jak zistíme, že niečo sa zmenilo? Tak dáme tomu, že máme nastavené scope name a potrebujeme watch. Už watch je funkcia, ktorou môžeme pozrieť sa na ten property, v tomto prípade je to name, a keď sa name zmení, tak vlastne zoberieme to element, dá text, dáme value. Čiže tohle je vlastne ten data binding at its core. Pozeráme sa, kedy model sa zmení a ak sa model zmení, zmeníme DOM. A v tomto prípade ten model samozrejme není nejak špeciálny, jak som hovoril predtým, není to nejak špeciálny inheritance, to není nejaký špeciálny spôsob, jak to do neho zapisovať, je to čisto len property. Jak to dosiahnuť v JavaScript, je teraz otázka. Takže k tomu potrebujeme vlastne dirty checking. Dirty checking vlastne funguje takto jednoducho, že prečítame hodnotu, niekedy raz za čas zavoláme funkciu dirty check. A ten dirty check vlastne prečíta hodnotu, zapíše si to, porovná to so predchádzajúcou hodnotou. Ak tá hodnota nie je tá istá, tak zavoláme reaction function. Reaction function to je vlastne tá funkcia, ktorá nám updatene ten DOM a zapíšeme si starú hodnotu do novej. Vlastne opačne. Novú hodnotu do starej. A teraz je trik zistiť, kedy vlastne treba ten dirty check funkciu bežať. A ešte tam je jeden problém, a to je to, že dajme tomu, pozeráme na variable, na property count, a keď je tam count, tak tam alertneme hodnotu. A tak budeme pozerať na property name, a když sa name zmení, tak count incrementneme. Problém je v tom, že oni sú v zlom poradí. To znamená, že najprv si skontrolujeme count, pak skontrolujeme meno updatene count a už o tom nebudeme vedieť. Tak z tohoto dôvodu my musíme prebehnúť ten dirty check niekoľkokrát. Musíme to bežať dovtedy, až to prebehneme cez všetky hodnoty a ani jedna z nich není iná. A väčšinou to robíme tak 5 až 10 krát a ak sa to nestabilizuje do 10 krát, tak dáme exception a povieme, no už to asi nebude. Som rád, že sa z toho máte srandu. Takže to funguje približne takto. Odkiaľ vieme, kedy máme robiť ten dirty check? Veľa ľudí si myslí, že to máme nejaký set timeout, že to robíme každých pár milisekúnd, ale v skutočnosti je to trochu zložitejšie. Pretože dirty check, vlastne model sa môže zmeniť len vtedy, pokiaľ prebehne virtual machine, to znamená, pokiaľ ten JavaScript beží. A vo browseri máte native code, to je to C, to je ten browser, a ten má event queue, alebo event loop. A až sa na niečo do event queue založí, to znamená set time at 0, nebo user nejak s tou stránkou interaktne, alebo klikne na niečo, tak sa vlastne urobí event a ten sa zavolá do JavaScript, akože by tá funkcia, ktorá bola registrovaná ako event listener, môže prebehnúť. Čo my urobíme, je to, že tú funkciu vrátneme do apply. A apply je vlastne funkcia, ktorá zavolá tú našu funkciu, ktorá updatene model, ale predtým, než apply odíde, to znamená, že tam bude try finally. A v tom finally block spustíme, čo voláme digest. A v digest je vlastne tá slučka, kde hľadáme veci, ktoré sa zmenili, a ak sa zmenili, zavoláme im reaction function. To znamená, že apply nebeží vždycky, nebeží každých pár milisekúnd, ak si to myslí, ale beží len vtedy, keď
niekto urobil niečo, čo potenciálne by mohlo zmeniť model. To znamená, XHR sa vrátil od serveru, anebo niekto urobil nejaký klik, alebo niečo také. No je tam ešte jedna slučka, tá sa volá async queue. Proč tam potrebujeme mať async queue? Tak predstavte si, že máte nejakú funkciu, dajme tomu cache API, a tá má odpovedať na niečo, ale možno tu dáta nemá a musíme urobiť XHR, musíme zavolať k serveru a dostať tie dáta. To znamená, že když máme hodnotu už kašovanú v pamäti, tak tá funkcia sa správa synchronne, pretože tam môže hneď vrátiť. Když dáta nemáme, tak sa tá funkcia bude správať asynchronne, pretože musí rozprávať so serverom a tak sa vráti. Teraz, jak to je napísané, všimnite si, že result 1 sa neassignuje, až pokiaľ sa cache API nevráti. To znamená, že keď ten cache API zavolá tú funkciu synchronne, budeme mať vlastne no pointer exception. A tohle je veľký problém. Je veľmi zlé, keď máme API, ktoré sú niekedy synchronné a niekedy asynchronné. Je to úplný nightmare, jak sa povie nightmare, múra. Takže musíme dosiahnuť tohleto, aby všetky API boli konsistentné. Buď vždycky synchronné, alebo vždycky asynchronné. A teraz, jak to urobiť, keď cache API má hodnotu už hotovú v pamäti? Jak tu volať tú funkciu naspäť, aby to bolo asynchronne? Jeden spôsob je to, že by sme mohli to volať cez set timeout 0. Takže set timeout 0 má problém v tom, že urobí nám reflow, refresh a redraw na browseri. To znamená, že budeme vidieť stránku, ktorá dáta nemá, a tá hneď sa zmení na stránku, ktorá dáta má. To bude vidieť ako flicker. To user bude vidieť tohleto. Takže čo potrebujeme urobiť je vlastne zavolať tú funkciu asynchronne, ale predtým než ten kód má čas, predtým než browser môže tu robiť repaint. To znamená, že keď sa pozriete na stack, tak máme browser, to je ten native code, ten zavolal našu funkciu apply, tá zavolala našu funkciu, ktorá je tá naša aplikácia, ktorá volala ten async API. A teraz async API chce zavolať naspäť našej aplikácii, ale nemôže to robiť priamo zo frame 3 na 2. Musí počkať, až 3 sa zavrie, 2 odíde a až pri jednotke môžeme zavolať naspäť do 2. Pretože až potom je to asynchronne z pohľadu 2. To znamená, že existuje eval async, to je vlastne funkcia, ktorá dáme do apply, aby sme mohli robiť veci asynchronne, ale zároveň musia byť predtým, než browser môže robiť render. Takže to je ďalšia taká zaujímavá vec. No, teraz, jak urobiť eval? To znamená, že máme nejakú double curly user.firstName a chceli by sme zistiť, čo to vlastne je. Tak naivný spôsob je povedať, no dobre, tak môžeme použiť eval funkciu a môžeme použiť with scope. Kto pozná with scope? Nikto nepozná? Pár ľudí. Tak zabudnete, že to existuje, pretože to je bad idea. Sú s tým veľa problémov. With scope, mohli by sme to urobiť nejak takto, ale je v tom problém, pretože user sa často nahráva z databázy. To znamená, že ten user je tam asynchronne. A v tomto prípade user je najprv null, a až neskôršie má data, čiže user.firstName by nám hodilo null pointer exception. A tohle to nechceme, pretože keď sa robia UI, veľa vecí sú lazy loaded. To znamená, že by sme chceli mať také forgiving expressions a nechceme písať ten if statement všade. To znamená, že ten semantics z toho, jak máme user.firstName, jak sa má spustiť, nám nepasuje k tomu, čo vlastne chceme. Takže eval nemôže byť ten solution. Ďalší problém je, že existuje niečo, čo sa volá CSP, to znamená Content Security Policy, myslím, že. A to znamená, že keď tohleto je enabled, tak browser nesmie používať eval. Tá aplikácia zo eval nepobeží. Takže musíme to nejak vyriešiť bez toho, aby sme používali eval. A taký eval má problémy, že eval beží against window, čiže je to globálna exekúcia, nie je to scope na nejakú specifickú. Takže čo by sme mohli udelať? Mohli by sme, ja som taký trochu blázen, mám vždycky také blbé nápady,
tak jeden deň som si to nevedel dať rady a ma napadlo, čo keby som implementoval JavaScript v JavaScriptu. A tým pádom, že mám Lexer parser, môžem mať svoje vlastné syntax a svoj vlastný semantics. A môžem dosiahnuť to, že a.b sa nebude evaluovať, keď a je undefined. Takže tohle je point z našeho parseru. A ďalší problém, ktorý chceme vyriešiť, je to, aby mohli sme v HTML expresovať intent. Jak sa povie česky? To chápete. Takže napríklad tohle je príklad, čo by sme chceli udělat, že chceme povedať, že máme li a ten li by sa mal repeatovať. Že ten browser tomu nerozumie. Browser nevie, čo je ng-repeat. A spec hovorí tomu, že keď browser nepozná nejaký atribút, že to sa má ignorovať jednoducho. Takže v tomto prípade browser to úplne ignoruje. A my by sme to ovšem chceli dosiahnuť niečo také, jak na to. Takže jeden z dôvodov, prečo máme directives, je to, aby sme mohli encapsulate nejakú logiku. V tomto prípade je tu napríklad ngbind ako príklad. A ten je encapsulovaný strašne jednoducho. To je vlastne scope watch na to meno a keď sa meno zmení, tak zavoláme element text, aby sme to updateovali. ng-repeat je vlastne to isté, ale je to trochu zložitejšie. ng-repeat sa pozrie na array, keď sa array zmení, tak vypočíta, ktoré veci musí insertnúť do domu, ktoré musí vyhodiť. A jak to ovšem dosiahnuť? Tak na to potrebujeme compiler. A compiler vlastne necháme, aby browser prečítal DOM a vlastne prečítal HTML a premenil ho na DOM. To znamená, že necháme browser, aby prebehnul svoj parser. A jak už máme DOM, z DOM môžeme traversnúť, začneme z root a hľadáme všetky directives. Urobíme si vlastne takú tabuľku a do tej tabuľky si zapíšeme, kde všetky tie directives sa nachádzajú. Dôvod preto je v tom, že accessovať DOM je strašne pomalé. A kód, ktorý beží v JavaScript, je relatívne rýchly. Kód, ktorý beží v C, je tiež rýchly. Ale aby sme sa mohli dostať z JavaScript do C, alebo smerom opačným, a to sa volá marshalling. A marshalling je strašne drahý. To znamená, že aj keď robíme niečo, čo je rýchle na oboch stranách, len to, aby sme to prešli na tú druhú stranu, je veľmi drahé. A to znamená, že nemôžeme si dovoliť ten DOM traversovať počas toho, jak beží aplikácia. To znamená, že musíme to robiť úplne na začiatku a urobiť si vlastnú tabuľku, kde sa všetky tie directives nachádzajú. A tohle je vlastne job na compiler a compiler urobí nám to, že my to voláme template. To znamená, že nám vysekne ten div z toho ng-repeat, pretože vie, že to bude robiť veľa kopií a zistí nám pozície všetkých directives a nám uskutoční to, že môžeme veľmi jednoducho urobiť si novú kópiu zo template. A finally máme tu dependency injection. Poznáte dependency injection? Jo. To som rád. Dajme tomu, že máme našu aplikáciu, class, ktorý sa volá app. App potrebuje DOM, DOM potrebuje dveře, čiže app, house, door. Vlastne potrebujeme urobiť tento riadok. To je app, new house, new door. Je to však veľmi namáhavé to robiť manuálne, pretože samozrejme naša aplikácia je oveľa zložitejšia. Není tam 3 objekty, ale sú tam niekoľko 100 a väčšinou ten initialization v aplikácii je dosť strašidelný. Takže odkiaľ by sme mohli to urobiť, lenže takto. Injector, alebo môže sa pozrieť na app a zistiť, app potrebuje house, takže to musím rekurzívne instančiovať house potrebuje door a tak ďalej. To znamená, že jak by sa to dalo urobiť v kódu? Jeden spôsob je to, že môžeme dať property na funkciu. Tá property sa volá inject a to nám dá vlastne metadata, ktorý iný objekt treba instančiovať. Lenže v tom je problém a to je to, že keď píšeme testy, tak aby sme mohli dať na funkciu ten $inject property, tak tá funkcia musí mať meno a musí byť vyťahnutá vonku. To znamená, že ten žltý text musíme vyťahnuť z toho posledného riadku, kdežto by sme chceli napísať it should inject funkciu. To znamená, že my chceme vlastne napísať tohleto. A aby sme to mohli dosiahnuť, tak zase som mal taký zaujímavý nápad o polnoci,
že by sme mohli urobiť funkciu toString. A v JavaScript je taká zvláštnosť, že keď zavoláte funkciu toString, tak vlastne dostanete ten originálny source code. A ten môžeme prebehnúť cez nejaký zložitý regexp, aby sme z toho vyťahli tie originálne texty. A tým pádom môžeme dať ten text naspäť. A uskutočníme si to, že vlastne môžeme písať texty takým jednoduchým spôsobom. Takže jak to aby si mohlo fungovať? Čiže urobíme si injektor a z injektoru zavoláme si instantiate house. A teraz chceme, aby injektor nám rekurzívne instančioval door. Na tohleto je veľmi jednoduchá funkcia. A to je vlastne to, že tá instantiate method zoberie si type. Tohle je pseudokód, celkom není trošku zložitejší, ale to je vlastne ten hlavný pseudokód. To je to, že si zoberieme type a vlastne chceme urobiť new type, ale so s parametrami, ktoré dodáme. Aby sme mohli dodať tie parametre, to znamená, že sa pozrieme na types inject properties a rekurzívne zmeníme tie types naspäť na instances, čiže vlastne zavoláme seba. Poznáte map function? No. Map function znamená jednoducho to, že pre každý jeden item v array inject zavolaj funkciu instantiate a to, čo instantiate vráti, to mi vrátite ako nový array s tými instancami. Takže taká jednoduchá funkcia vlastne je celý dependency injection. K tomu dodáme nejaký caching, modules and some syntactic sugar a vlastne z toho máme dependency injection system. Tak som skončil na čas. A určite máte nejaké otázky. Ja mám pár stickerov a niekoľko tričiek, ale bohužiaľ som je nechal tam hore, takže musím ich doniesť. Tak otázky, tak jedna tady, tak doběhnu já. Já mám takový okrajový zkušenosti s Angularem a mně se ten přístup teda hodně líbí kvůli nějakému vývoji a ušetření času, ale pořád si nejsem jistý, jak je to s výkonem toho celého řešení. Protože mi přijde, že tam je strašný overhead prostě řešit to tímhle způsobem. Tam je strašně čoho? Overhead. Overhead, aha. Myslím, že myslíš, jak je drahé volat ten dirty checking. O tom rozpráváš? Spíš to watch jako takový mě zajímalo. Watch, že to je ten overhead dirty checking. Tak to sa jednoducho dá zistiť. Moderní browsery, tak ako Chrome, even tie old browsery ako IE, sú schopní porovnať niekoľko tisíc hodnot behom pár milisekúnd. Takže je to síce pravda, že je v tom nejaký overhead, ale pokiaľ môžem skontrolovať všetky funkcie do nejakých 5 až 10 milisekúnd, tak vlastne to nie je problém, pretože môžem dostať UI, ktorý je very responsive. Takže je to pravda, že robíš trade-off medzi tým, že si uľahčuješ život pre seba a sťažuješ život pre ten počítač. Ale nie je to až tak strašné, to sa dá zmežeť. A máme na tom postavené veľké aplikácie, ktoré dokonca bežia v IE8 a performance je acceptable. Do budúcna budú v tom máme nový štandard, volá sa Object Observer, o tom budem rozprávať neskôršie. A pomocou toho štandardu budeme môcť sa zbaviť dirty checking. A taky máme na to polyfill, to znamená, že browsery, ktoré to nemajú, budú môcť bežať s polyfillom a tie nové browsery, ktoré to budú mať, budú bežať pomocou Object Observe. A ten problém vlastne zmizí v budúcnosti. Díky, další otázky. Díky, Miško, že jsi dojel do Čech a gratuluju k 1.2, že jste včera vydali. Děkuji. Konečně. A chtěl jsem se zeptat nějaký plány pro tu 1.4. Co plánujete? No, o tom budeme rozprávat dneska popoludní, takže... Bude dlouhá půlhodinová odpověď od dneska odpoledne. Ahoj. Ještě k tomu Object Observe. To znamená, že už dneska, nebo k observerům přistupujete asynchronně? Všechny observery, všechno funguje asynchronně? Jo, Object Observe, my jsme v tom mali prsty, keď sa to robil ten štandard. A sme presvedčili každého, že to musí byť asynchronné. A sú v tom veľa výhod. Vlastne
Asynchronný event handling vám umožní to, že nemusíte, alebo takto. Keby boli veci synchronné, keby som zmenil property a tohle to mi hneď povie, tak mám problém v tom, že by som videl svet, ktorý je inconsistent. To znamená, že keď chcem vybrať peniaze z banky A, chcem dať do banky B, tým, že vyťahnem peniaze z A, hneď mi fireuje event, že svet sa zmenil, lenže tá funkcia, ktorá prebehne, vidí svet, ktorý je inconsistent. Takže je oveľa lepšie, aby sme mohli povedať, že teraz žiadne funkcie nebudú bežať, ja zoberiem peniaze z A, položím tu peniaze B a si niekde zapíšem, že tie property sa zmenili a na konci sa pozriem na celý ten list a to spracujem. A má to ešte výhody v tom, že keď je nejaký array a do tej array začnem strkať items, tak nepotrebujem vedieť to, že length property sa mi mení za každým jedno. Stačí mi vedieť na konci, to sa volá coalescence, a stačí mi vedieť na konci, že to skončilo. Myslím, že ještě jednu otázku stihneme. Tak vypadá to, že se už těšíte na přestávku natolik, že žádná otázka není. Tak já bych strašně rád poděkoval Miškovi. Ještě jedna otázka tam Jo, tak ještě, Ondro, můžeš tamhle. Mám pár stickerov Angular, tak a takhle ty ľudia, ktorí sa mi objednali otázku, mám pre vás tričko. A tak to není, mikrofon nefunguje. Hello. My question is, do you have any experience in applying AngularJS for mobile applications? Jo. Performance. Performance na mobile, to je dobrá otázka. Funguje to na mobile a hlavne proto, pretože mobile má malý screen a ten performance je lineárny z koľko binding na stránke existuje. A pretože screen je malá, počet bindingov na mobilných aplikácií bude oveľa menej než na veľkej aplikácii a tým pádom sa to vyrovná. To, že má menší procesor a menej pamäti, má taký menší screen a tým pádom menej počet watch na tej sa zobrazí. Poznáme ľudí, ktorí urobili aplikácie na mobile a taky máme library ng-touch pre Angular, pre mobile nám funguje. Ahoj, ja by som sa chcel spýtať, či by si vedel v krátkosti povedať, prečo by som napríklad mal používať Angular oproti Embru. Proč Angular oproti Embru? Tie core výhody. Ja Ember nevím, takže mi to je ťažko odpovedať na takúto otázku. Ale myslím si, že Angular má niektoré veci, ktoré sú veľmi unikátne. A to je napríklad dependency injection, a to Ember nemá. A the concept of directives, to znamená to, že HTML sa môže extendovať a môže mať nový behavior. A čo ešte máme, čo je také unikátne? Jo, a to, že model nemusí byť extendovaný. A to je hlavne, sa zjednodušujú veci, keď sa robí zo third party libraries, tak môžeme konzumovať hociaký objekt. Tak podľa mňa tohle sú tie hlavné výhody. Tak ďakujem vám. Tak my děkujeme ještě víc.